Dobrý deň, vítame vás pri videu, v ktorom vám ukážeme 3D vizualizácie a kalkulácie výrobkov Diton. Najskôr vám predstavíme prostredie aplikácie. Vľavo nájdete zoznam kategórií produktov. Začneme kategóriou murovaných plotov. Teraz priradíme požadovaný produkt. V paneli vedľa kategórií môžete nastaviť parametre výslednej konfigurácie. V paneli nastavení vybraného produktu možno vybrať jeho komponenty. V tejto časti môžete nahrať obrázok svojej realizácie a potom si vizualizáciu môžete stiahnuť ako samostatný súbor. Výslednú konfiguráciu spolu s cenou materiálu môžete uložiť do samostatného dokumentu pomocou tlačidla, exportovať do PDF. Teraz si ukážeme, ako sa dá nakonfigurovať plot. Typ a pozícia stĺpov sa používa na zmenu geometrie polí a stĺpov. V komponente bloku stĺpov odoberieme predvolený produkt a vyberieme tvárnicu v požadovanej farbe. Zvolenú tvárnicu pridáme do konfigurácie. Rovnakým spôsobom vyberieme v požadovanom farebnom prevedení ostatné komponenty plota, vrátane striešok. Ak bránu pre svoj projekt nepotrebujete, môžete ju v konfigurácii jednoducho vypnúť. Pre náš projekt ponecháme prvú bránu a nastavíme jej požadované umiestnenie a šírku. Pomocou myši sa môžeme ľahko pohybovať po prostredí. Tu potom môžeme nastaviť požadované parametre plotu, ako je jeho dĺžka, výška, rozteč stĺpov a podobne. Dĺžka posledného poľa sa vypočíta automaticky. Keď sme s konfiguráciou hotoví, môžeme prejsť k vizualizácii do vlastnej fotografie. Nastavíme okolitú scénu ako priehľadnú a vypneme kóty. Ďalej pomocou myši prispôsobíme scénu fotografií. Konfiguráciu exportujeme do súboru s výpisom materiálu a ceny. V dokumente sú uložené základné informácie o výrobcovi a projekte, náhľad vizualizácie a celkové náklady na vizualizovaný plot. Konfiguráciu si uložíme, aby sme sa k nej mohli kedykoľvek vrátiť. Výslednú vizualizáciu môžeme uložiť ako obrázok. Teraz si ukážeme, ako do vizualizácie pridať napríklad palisády. Vyberieme požadované palisády pre vizualizáciu. Ďalej nastavíme požadované parametre výšky svahu a dĺžky palisád. Do scény nahráme vizualizáciu z predchádzajúcej konfigurácie murovaného plota. Ďalej opäť vypneme prostredie a umiestnime palisády do pripraveného obrazu. Výslednú vizualizáciu opäť uložíme ako samostatný obrázok. Teraz si ukážeme vizualizáciu a kalkuláciu dlažieb Diton. Vyhľadáme požadovanú dlažbu medzi ostatnými produktmi a priradíme ju k nášmu projektu. Na paneli Vzhľad dlaždíc zvolíme farbu dlažby. Ďalej nastavíme požadovanú veľkosť plochy dlažby. Výpočet môže zahŕňať prierez, pričom predvolená hodnota je nastavená na 5%. Možno ho však vypnúť nastavením hodnoty na 0%. Podobne je možné pridať aj zásypový piesok. Pre vizualizáciu zákresu dlažby prejdeme do prostredia Zákres do fotografie. Po nahratí fotografie pomocou kontrolných bodov prispôsobíme v našej fotografii oblasť pre dlažbu. Ak sme pri vykresľovaní urobili chybu, jednoducho túto oblasť obnovíme. Pre lepšie nastavenie zakresľovanej oblasti môžeme túto časť rozšíriť na celú obrazovku. V nastaveniach môžeme dlažbu otočiť, zmeniť výšku horizontu a zmeniť jej veľkosť, aby sme dosiahli správnu perspektívu.
Farbu dlažby môžeme ľahko zmeniť po opätovnom zmenšení prostredia pre zákres. Výslednú vizualizáciu si následne uložíme ako samostatný obrázok. Následne si uložíme výkaz potrebného materiálu a ceny do súboru PDF.